No, mami, kedy si ty mala 45 rokov? Kedy? Ja nepamätám. Koľko mám teraz? Teraz máš 89. Rokov 89. Je to možné? No. Je 1917. A ktorý deň, ktorý mesiac? Deň neviem. 16. Júna. No a to je dneska, dnes máš narodeniny. Pripili, pozri sa, každý máme pohár v ruke. Teraz sme si pripili na tvoje narodeniny. No a koľko máš rokov, mami? Bože, nečítaj sa. Narodená som 17. No, tak koľko máš rokov? Čiže máš 89 rokov. Áno, skoro 90. No, a tvoj vnúk má koľko? Do Pepe. Miki. Vnúk, nie syn. Vnúk. Miki je tvoj vnúk. To je Dano, ale určite, že mám tu. Určite. A jaké sú tu tie sestričky, čo ťa opatrujú? Sú dobré? Čo? Tie sestričky sú dobré? Čo ťa tu opatrujú? Sú dobré? Dobre. Hej? Slušné? Personál je slušný. Ale sestričky Áno. sú oblečené jak na raňajky. Kávu normálne, kto chce kávu alebo čaj, kto čo chce. Áno, a čo ešte? Mami, čo ty máš najradšej? Šnicel, alebo čo máš najradšej ako jedlo? Šnicel. A ako sa to robí ten šnicel? Čo? Ako sa to robí? No tak, breža. Ale ty si robila taký dobrý, pamäť. Jajže Bože, strach veľký. Padli Turci na Poniti. Padli. O polnoci. Jajže Bože, nie pomoci. A čo mladé zutekalo, a čo staré nevládalo. Skočil Turčín. Bystrým Veľkým, jakým krokom do Jelšiny nad potokom. Našiel on tam